Kurva, tretí pokus, zajtra umrem do piče. Happy Halloween, to už je to zase aktuálne, fuck. Ja nemám sprej, prečo nemám sprej? Nepreminul si ho. On zasprejuje, len on sa neukáže, to sa veľakrát robilo. Ja nechcem ísť zajtra do školy, do piče. Chcem ísť do školy. Mám chuť sa odpadniť. Ty kedy vstávaš? Ty vstávaš nech skurvene neskoro. Hej. Ja idem na 11:30. Do piče, prečo to robím? No, že neskoro. Posledný pokus. Ježiš, to tak nezačnem, keď to nikdy netrafím. Ježiš, ešte mi ukradne niečo. Nech stačí strieľať ľavú stranu, oni sa tu pravú dosť postarajú. Tú bičku sme nejak inak? Normálne sme, áno, sme išli na ňu a možno snajperkami headshoty alebo niečo tak. Tam, ale to Incendiariemu ste si nezobrali, to Incendiariemu musíme brať. Ale to nie, nemusíme. Incendiariemu sme si brali. Explozív, keď tak. Nejaké sme si brali a rozšupovali sme na 4 rany. To, čo som tam nastavil. Ty si tam dal? Áno, veď ja som vtedy utekal to vyriešiť. Ja som úplne dávno, že tam je tá bička. Nie, dobre. Ježiš, čo ma tu strýha. Tank leze. Smoker. Počkajte, zajtra zozad to retardišný, ja nevedia nič obrániť. Čo sa vylia, neviem, také hovno veľké zombičke. Že biologické. Mutation. To je zmutovaný. Bože, to bol nejaký rozohrávač, čo začal rásť, alebo... To nebol pôvodne taký skin. Však my sme hrali takú mapu. Tak to bola tá Barcelona. Naozaj, Incapitej... Ty krv vidím pod sebou. Aj tam sa mrem na chánca, dobre? Chvála Bohu. To sa nemalo stať. Díky, Nick, dobrá práca, Nick. No ja dúfam, že ťa nič nechytilo cestou. Ipšún. Cestou kam? Späť. Fucker. Tak nás má. Jo, Nick ohiluj ma. Díky, brácho. No inak tomu ver. To je máš tvoja novú smrť. šancu. Vpravo tank. Ja musím toto trafiť na tanka, ak si správne spomínam. Netrafil som. To opravili v tom jednom patchu, som si povedal, že on tak pri prvom pokuse spadne z toho mostíku. Ako? Že pri prvom pokuse vyliez na ten mostík vpravo, spadne ten tank a musí liezť znova. Pozor, smoker. Ok. Dík. To už bol výbuch? Hej. Hej. Tu sú inak dva hore kanistre, na ktoré neviem, či sme nezabudli minule. No myslím, že kedy si sme ich zhádzovali, si pamätám. Tu sú. Hodil som ich tam dole. A molotov tam bol. Bože môj!
hej. Idem na machine gun. Zapálte to. Zapalujem. Dobre, nezapalujem. Zapalte to niekto molotovom, prosím, ďakujem. Bože, ja keď za neho hrám, tak dám hovno a on teraz ma úplne zabil. Pipe-bomby sú tu pri mne. Tak ešte nehačte. Idem Potrebujem skúsiť jebnúť. obhodiť kanister. Vľavo tank. Dobre. Prehádzujem gulomet. Ťa odhodil len od toho gulometu. Hej, to z gulomet absorbuje aj kamene od tanka. No, stojte za nimi. Musím nechať ho cooled. Zapaliť? Je to tam, len to treba rozstreliť. Tank mi ide. Dvaja. A tank ľavo. Zapalte to ešte. Dobre, ten mi ide dole. Kde je ten tank? Pri gulometoch. Oh! Sorry, že som tu Smoker hore. Koľko to je? 7? 7. Máme pipey. Ja mám ešte jeden molotov. Sú tu ešte jedné pilulky. Keď bude 7, tak to tam hodím. Amo, za chvíľku zmizne. Hodím pipu? Hodím molotov. Hodím pipu. Ideme. Mám molotov ešte, som plný. Ja mám tiež toto. Nick, poď. Bože, Nick, to je frajer. Rozstrelte tam tú blbosť. V tých oblékoch. Čakáme do 9. minúty, keď sme všetci. Charger ide hore. Ježiš, tank. Sorry, že som všetkých trafil. Pipe hádžem. Mám ešte molotov, len sa tam No, nedokážem pipe je dostať. nutná. Oj, ľudí sa tam niekto či? Hotový. Bože, to je mod. Zachránime Nika, tak to je paráda. O, pomoc, udri do mňa, Marek. Ale nemá veľa, ja som ho strieľal celý čas, čo liezol. Dobre, ja som posledná Chcem jebnúť? táto. Ideme. Ideme? Počkaj, alebo bolo to 9:30? Už je to otvorené. Tak bežíme. Defend the gate. Operujú? To isté. Máme asi minútu na to. Vezmite tie čo najďalej. To je retard. Help me cap. Faux show.
Dole som hodil jeden kanister, tak trošku zároch, sorry. Mám ho. Dobrá práca! Bože, Nick. Keby sme to teraz Tak dávam ti sem molotov namiesto tej pipe bomby. Nik. A Nick... Nick to je hrdina, Nick ešte dáva. Ty dáš po kanister? No, už idú. Hej, OK. a Ste na molotovy, mieste? čiže ja Ešte je tam proste... kopec molotovov, potom aj tam. Ja hádžem v podstate prvý molotov, keď bude treba, tak ho hádžem ja, potom bežím po ďalší. Potom hádžeš ty, Jakub, a tak ďalej, hej. Že proste tam ja mám, keď ty hodíš molotov, tak mám 15 sekundové okno behať po ďalší, vieš. Ale ty ja istý mám kopec, tak možno mať asi 10. Tak ale tým, že ja behám po tie ďalšie, tak nemusíš, hej. Hádžem. Sorry, Marek, sorry. Dneska raz som to hodil. No, už to vybuchuje. Chudák Nick. Idem, povedz, keď treba molotov, ja ho hodím a idem... Ja hádžem teraz. Vydrž. Fireworks. O, dobre. Dobre, idem dať toho Nika. Poď ostali, ty svine! Hádžem ďalší. Ale hovorím ti, míňaš ich úplne zbytočne. O nie, je tu speed na brane. Speed? Nemôžem ísť k tomu. Dobre, už to zrušilo. Dobre, ďalší molotov hádžem ja, povedz si kedy. OK, hádž. Smoker je tam. Je mŕtvý. Ja rozumiem tej idei, Sopo. Tak sme to robili. Zapadte... Ja som býval dole. Za chvíľku Nie, Marek bol zapali. vždycky dole. Ja som Hádžem. vždycky dole, ja si pamätám, že nič iné som nikdy nehral. Nebolo som ja býval dole, fakt sorry, chalani. Hore som možno býval ja s Kinderom, ale hovorím, ja som väčšinou behával po tie molotovy. Ďalší hádžem ja. Hej, povedz si Sopo kedy. vždycky behal, to si pamätám. Mám jač, či? Ja, kedy? Marek, call. Už. Smoker. Ale ty si to tiež môžeš strážiť 15 sekúnd. No ale Hádžem. čím neskôr to dáme, akurát, tak tým Dobre. lepšie. O 3/4, hej, bude ďalší. A Jockey? Nech sa to tu moc tráse. Hádžem. Hač. Nie. Á, sorry. Tomu som bol v nápravu, jak sa vraví. To vieš aj zrušiť. Potrebujem kanister ísť niekto jebol, po to ammo. sorry. Sopo, poďme za chvíľku vystrieť, mám ešte zásobník jeden. Vy ste zvieratá. Ako extra jeden ešte. Idem. Paliť. Len Zapaliť. ja neviem, či mám one. Jakub, Tak zapalujem ja. Hač. dobre. Som tu, poď. Až to dohorí, tak rozstrelte ten, čo som tam hodil. Áno. Ak ho náhodou ja nestrelím. No potrebujem nutne po ammo. Strieľajte všetko. Hádžem. Dobre, háč. Pokud Nick má ujebať pravidel Môžeš srdca. Sopo. Ďakujem. To je kreten. Máte ešte hore niečo? Hej, mám. A máte. Je tu vidím. kopec, len. Hádžem. Hodím kanistier. Hodil si už? Hej. OK. OK. Bol si pri tej výčke, Sopo? Teraz to riešim. Hádžem. Jeden ti prejde. Dobre, to bol posledný rajo. Posledný čo? Molotov. Ja mám ešte. Zvyšné ušetríme.
Tyšic. Práve som skoro nebol dole. Hodím zase, hádžem. Opúšťam ránu. Už tu není, sorry. Preletal som sa. The gate is lost. Dobre, poďte. Na tu nastavené incendiary ammo. Dobre. A tieto som dal preč, aby ich nikto nerozstrelil. Takže odštartuj to. Tak. Nice. Berte kanistre. Kde sú? To už je jedno, máme 2, výborne. Čo nemám molotov, sorry. Hádže tam. Jeden tam dávam. Okej, hádže. Ježiš, ja nemám lekárničku, jak to, že nemám lekárničku? Vo dverách Tam je ešte ich niekoľko a tu vľavo sú ešte na tých Ja stenách. viem, ale to sme mali šetriť, oni tam ležali len, ježiš, do piče, tam už nejdem. Zapalujem. Dobrá. Hádžem tam kanister. Nemám podpaliť ten kanister, fuck. Dobre. Idem pripraviť explozív. Mám kanister, hodím ho tam. Ale ten explozív si neberte, kým nepôjde tank. Počkajte. Tak, ja som hodil retard. Dobrá, nebať. Neviem to riskovať. It's not worth it. Niekto prehral gulomet, ja on sa zapáli, keď ho prehrajeme. Not worth it. Niekde nažive, ty go, preto je fakt. On sa zapáli aj tak. Máme kanistra ešte, či už len hádžeme? Ešte v armory sú malotovi. Fuck. Ja tu... Nasunie Mareka. Vaja! This is some crazy shit right Co tam sú explozív, potrebujem pomoc. Kde? Neviem. Si prešiel okolo nich. Opa. Do pekla. Fuck. Tu nikde nejdu po botoch. Ty si pašák, ale ja som fakt mŕtvý. To piči. Tu máme switch na... Ja viem, že máme switch na tú bránu. Nick však sa čín trochu. Inak on tu fakt stojí. Keď si tí boti boli oveľa múdrejší. Jemný tá odkaviču. Marek, rieš molotov. Turn me on. Oh. Toto nechal tú pajbovku. Ja som ho hodil len tak, neviem ani odkiaľ. To videl, no. Keď dojde ďalší ony, tak ho budem strieľať. Gulometom. Dobre, hádžem ďalšiu. Sú tu ešte 3, jeden som zobral. Kurva, odkiaľ sa tu nabrali? Tu musíme inak brániť do 25 ideálne. Hej, Toto? no. Hej. Ešte je tu jeden, no. Máme byť ešte molotov, 21 sa otvorí tá horná časť, ale ostávali sme tu čo najdlhšie. Marek, choď inde, prosím. Tak, dobre. Ešte stále horí, ježiš, to mi nezášam, keď horí ten kokot. Dávam firebullet za gulomet. A on bude furt horeť. Ja viem. Hádžem molotov. Už tu nie je molotov v armory. Vonku bude ešte WTF s tými lagmi, sorry. Grenade launcher. Neviem, či to je užitočné. Tam nachystané tí kone chalani, dúfam, že sa ešte dneska vysadnem. Zapaliť máte niečo? Ja, ale nemám šancu. No, to v piči. Máte Dobre, ešte niekto dole? tam je dole. Obránte ma, prosím. Daj si pilce. No, nemám šancu. Sorry, Nick. Dal som Nicka trochu.
Ja to rozložím všetko tu, lebo ono to ostane a vezem Je tu lekárnička, Defrib. Mám hodiť molotov? Hej. Ja tak ale nie vlastne musíš ešte. Dobre. Horse is dobre, nie, tie kone. Nie, do piče, ja nemám zbraň. Ja som v piči. To som nevedel. Fuck. Hore bude Deagle. No a to mi nakúpiť. No problem. We got this. To som nemal robiť toto. Ja si zobral gulomet? Hej. Už idú, strieľate ich. Ja dávam len Execute the tanks. tankov. Dobre. Padnem širát. Nemôžeme ísť hore? 21 tuším, nie? Ale asi už môžeme. Ale chceme? Nie, ešte toto držíme, to bola tá víťazná. Tak to musíme odjebať. Ja idem čeknúť, či tam hore není oné. Bráň. 25 to končí, tuším. Tam je ešte jeden gulomet, tak ten ty nehajte. Ja už ale tiež nemám ammo. Ale však to si nájdeš, tam hore je ammo chvíľu ešte. No tak choď hore ammo zobrať, kým je. Keď dojde tank, tak hodím pipe bombu. Keď dojdeš, keď zomrie? Dojde, teraz. Aj tu je tu. Mám tiež ešte jednu pipe potom. A vezmem z hora kanister. Zomri, fuck. Je tam kanister vo dverách niekde. Dobre. Tak. Po nábeti, jak pán. Tu hore sú náboje. Čo tie kone? Potrebujem lekárničku. Hore. Ale ja mám. Hore sú pilce, tak poďme hore teda. Hore je ešte jedna lekárnička aj. Ja mám ešte defibrilátor stále. Nanika. Kedy prichádza Gimli, či čo to je? 25. Gimli. Ide tank. Preč? Ideme preč? Ideme hore. A to rozsadte tam ten kanister. Poďte, nech tu môžem strojiť. Jeden súd. Dobre, kašľame Nanika. Nech nie! Tak mladý. Zoberte si tam tie incendiary ammo, čo som tu položil. Počkaj, ja som si povedal na to normálne ammo. To si môžeš šetriť, lebo to je nadstavba nad Vulky. Kde je normálne ammo? Už zmizla asi. Hovno. No. To je, že tam môžem glózať dole. Ja môžem skúsiť ísť potom Nika revivenúť, až umre. Ja, to sú tí skokani, no. My si revivenúť? Ja vás kryjem. Nikola! Nie, myslím, že ja ho defibrilnem, keď umre. To teraz má Nik malo dole života. prátaný. Som dojebal za mám, sorry. Poviem sekať chvíľu potom asi. Dobre. O, to je tanker. Ježiš, čo mám zaledané. Ja, a ešte predposledný, ešte bude asi jeden. Dobre. Čo tu nemajú byť special Majú chodiť aj dnu. Pozor. Nie, to len od toho peču. Oni pôvodne sem nechodili. Ja ten peč nemáme. No, peč hry. Jaj. Ešte príde jeden tank, fuck. Už je tam. Toho predamidžujeme. Hej. Damidžujte ho. Dobre. Hunter je tu. Hunter na mne. Ja som dole. Máš adrenalín, Jakub? Nemám adrenalín. To stíham. Kurva, je tu. Tank. Poď. Nie, ešte nie.
Ale To musíš sa tu stať zapína- aspoň. Nejakých 48. Ja nemám náboje. Ani ja. Poďme, čas, plyn rýchlejšie. Kokot! Možno, že to aj viac než 48. Možno, že to je cez 5. Rajo, Dobre. vydrž. Vydrž. Prosím, Jo. zdvihnite ma Prosím. rýchlo. Ty kokot, to je napínavé. do Robíš si piče. piču za mňa. To bol si Koľko to bolo? 25, nie? Ja mám jeden život. Oh, No idú. Poďte preč. Poďte hore. 0 nábojov a s tým väčší. 0 náboj, ale ja mám 0 healthov. Dohýluješ. oh. Odin pasivka. I wish you a happy Halloween. Bože môj. Ty vole, to je tak, nie, akože som rád, že som to urobil, aj zajtra umriem, do piče budem mať, Jakub, ty si mal jeden bod, hej? Ja som 0. Nula? No preto. Tak, budem držať s tebou. Nenechám Piče, ťa v toto tom. video nemôžu proste vidieť. Gimli will use the horn. Proceed. A ja teraz musím rýchlo pobrať one, ja neviem, snajperky alebo aké kokotiny. No, Ja sa rýchlo musím ohylovať. Laser sights here. Laser sights. Je to nejaká kvalita? Ammo here. Keby tu bol ešte ten nick. Koľko mám? Chainsaw možno? Nie. 4. Nie, mil Pod slowpoke. Not for ruin, not for rain. Ja to nepoznám. A ako fakt proste nemôžeš bez slowpoke. Počkaj, ticho, teraz to príde, to epické. Epické. Ježiš, ak by sme umreli teraz, A ideme tak sekať či strieľať? sekať. Sekať, to dá väčší team damage. Ale hovno. Jo, teraz tie neviditeľné kone, ktoré ušli pred. Hej, to sú ohromné. Ja Marek, budem zober tú vzadu. lekárničku cestou, čo je v dverách. Ich je tam viacej. Zober tu, to je jedno. To by tam málo životov celkom. Uha, Strieľať kanistre. Nie, vôbec nenakladaj, to len lagujeme, tak je to ťažšie. Bože, za mnou je trošku tipci. Hrajte tak Pyro, že dopredu a mouse click. Hej, dobre. Vertus mouse one. A inak, Normálne nakladajú tieto kurvy dozadu, rád by som zdôraznil, že Jasne. nebudem team killovať. Až to Ja- skončí. Prosím, už nie. No normálne zadrbu. Gandalf, jo. Gandalf je pán. Chceš pilulky? Kde si? Gandalfe. Daj mi. A ja sa ohylujem. Si A ja hodil heal. mne. To si hodil Nebolo miesto, to, poď čo s tým mám spraviť? Daj to Rajovi. To vezmi That takes me naspäť. up good. Mám ďalšie. Real good. Teraz idem zobrať niečo iné. Glomieči, čo? Počkaj, ale on ich teraz... Teraz to sú incendiary, nie? Proti tým tankom zasraným. Jop, ale kde je? Hlavne teraz Neviem sa ani chvíľu hovno. musíme brániť, jak kokoti. Hej, on ich začne Musíme ich tauntovať tu potom. džukovať, jak prasata. Už Ja ani začni. pipy? Nemáme ani kokot. Tu máš byť nejaké pipy do prdele. Nie. Oni boli vždycky vonou. Cestou alebo tak. Dobre, už začal? My hráme nejaké ťažké občanosti, mi hrajú hrozne veľa títo creepovia. Keď povedal. Á, dobre, už to A hej, to tauntuje. bola tá pipa veľká. No však jasné, Gandalf. A teraz idú tanci kokotní, kde sú? Hej, a jeden sa obetuje chalani, aby potom nakoniec si rozdelíme. Alebo teda... Ó, Matrix. Bože, Rajo, toto... pozri sa. Hopla. A Wow. trš. Trš. Bože, toto je tak dobre to bolo. To bolo do posledného. A videl si jak som snajperu 360 hral, no to bolo oveľa jednoduchšie, než normálne snajpery. Čo 360? Videl som, jak to spravil. Neviem, som sa Verne, nie? otočil okolo seba a potom som hneď dal ultimate. Tam- Poďme
zobrať ten Ale to sa molotový musíš možno. neotočiť tak, že tej Musíme aj takže úplne pomalej zropuješ, že ani hovoriť. nevieš, že je čo. To sa baví hrou. Však ale pozeraj, čo tu je. Sváča. Kde sú tí tanci? Ja to neviem zodvihnúť. Však oni musia najprv oné. Sopo je mi ťa Behnúť do ľúto. Gandalfa, jak sa vraví. Kurva. Marek, to si naozaj urobil. Čakaj, čo tam robíš s tým To si blbostiami? spravil ty, že sopa, omylom, ty si taký hajzol, Marek. Ako si mohol. A kde sú tí tanci? Ja som to chcel hodiť na nich. Teraz dojde ešte tam jedna. Tu leží Už nejaká nie. M16. Oni dojdu, sopo, neboj. Koniec. A ty tam si nás teraz zabiť, neviem, či si pamätáte. Koniec. Myslím prvýkrát sme to hrali. Čo? No hej, ty nás zabili. Prečo? Nejak sme to bugli. Easy. Easy. Piča, To kto? Dobre, Zjemo dúfam, že sa to lekárnička. nepokazilo. Tie modely. Stačí.